Tak priatelia, vítajte v ďalšom videu. Dneska je ďalší deň výletu v Dubaji. Dneska ideme navštíviť Al Ghubaiba Water Transport Station a povozíme sa na Water Canale s jednou loďkou. Neviem presne ako, na aké lodi pôjdeme, ale za chvíľku uvidíte. A natočil som pred chvíľkou cenu benzínu 1,9 dirhama, to je necelých 45 centov myslím. Takže takéto sú tu ceny paliv. Sme v starej časti Dubaja, Dubai 3, pri vodnom diele. Kalamári. Hranolky. Potom vám poviem, koľko to asi tak stálo. Môžem hneď povedať juice okolo 4 eur. A zvyšok poviem až na hrci, keď to vyúčtujú. Takže dobrú chuť. Obed za nami. Stálo to približne 150 dirhamov, čo je nejakých 35 eur. No verte mi, že na túto lokalitu je to ešte málo. Ale bolo celkom chutné naložené, to bolo riadne. Dokonca sme všetko ani nezjedli. Takže pokračujeme, za chvíľku máme boarding na loď. Toto riadne žijem. Takže ideme vyrážať z Dubai Old Creek do Dubai Water Canal a previesť a pozrieme, čo nám tu miestni ukážu. Price for y'all, snake eyes on dice for y'all, shoulders on ice for y'all, A6 all the hate, I woke in a bar today, got lost in the ball and A's, I'm flipping the bars, I'm flipping the flipping, I'm flipping the on record, off record, I still count wins when they got it, on record, off record, I let them take advantage, I was wildin', on record, off record, deals, tell them talk to Colin for the quote, on record. Takže výlet loďom za nami, dorazili sme na Dubai Water Canal, ideme nájsť pomaličky metro a unavený, potený, hladný, smedný, ideme domov. Takže vďaka všetkým, ktorí ste dopozerali toto video až doteraz a možno, že využijete niektoré moje miesta, ktoré som navštívil aj pre svoju turistickú cestu v Dubaji. Takže uvidíme sa pri ďalšom videu. Čau.